Páčil sa mi plán zbrojovky a jej vízia, aj zmeny, ktoré sa dejú v klube a ambície na postup. Tak je to pre mňa veľká výzva a zároveň aj zodpovednosť. Je to veľký klub s veľkou históriou a dúfam, že pomôžem k postupu. Sebavedomý, ambiciózny, odvážny. Úspech, v ktorom som aj hral, tak majstrovstvá sveta U20 v Argentíne a Liga majstrov so Slovanom určite. S chalanou nie z hráčov, ale čo sa týka realizačného týmu, tak trénera Hinka som registroval, keď pôsobil v Slovenskej lige a trénera Čechoviča, s ktorým som robil aj v reprezentáciách mládežníckych slovenských, takže ich dvoch poznám. Tak verím, že príprava bude ťažká, to očakávam, ale som na to pripravený a teším sa. Môj osobný cieľ bude, že pomôžem chalanom a celému klubu k postupu a dúfam, že to dotiahneme do prvej ligy čím skôr. Tak môj vzor bol môj ocino, tato. On bol brankár na Slovensku a on ma dovedol k futbalu, on ma naučil základy a takže asi on. Tak, bydlenie v Brne bude pre mňa zmena, ale nie je to ďaleko od Bratislavy, takže keď tak môžem ísť aj domov. Raz sme tu hrali, prípravný zápas, ale to je všetko. Sa na nich veľmi teším, som od nich počul veľmi dobré veci a dúfam, že nás budú podporovať na každom zápase.